Takú peknú kaverničku vidím. Vlk chodí okolo. Fontána. Mal by som chodiť tam mincu. Cestovanie bez hraníc priamo z domova dôchodcov. Vďaka virtuálnej realite sa seniori dostanú k moru, do Viedne, do Tatier či na tanečný kurz. Čo som chcel dosiahnuť je, aby sme prostredníctvom virtuálnej reality ich preniesli tam, kam by sa v živote nedostali. Vieme stimulovať mozog a to je pre nás veľmi dôležité. Rozhodneme sa koleno. Áno. Okuliare so špeciálnou technológiou podporujú aj pamäť a orientáciu. U ľudí s demenciou znižujú úzkosť a depresiu. Nesnažíme sa to vnútiť samozrejme každému. Osobne ja v tom vidím potenciál, keď sa sklbí virtuálna realita s umelou inteligenciou a budeme vedieť zážitky šiť priamo na mieru. Spomienky budú sa dostať na svoju svadbu spred 40, 50, 60 rokov. To je krásne more. Aspoň takto, keď človek je takýto nevládny. Teraz som v Vatikáne. Tam sme sa nemohli dostať, lebo devízové prísluby sme nedostali za mladí. Okrem prehliadky miest, múzeí či prírodných krás získajú počas 10 až 12 minútovej virtuálnej prechádzky aj množstvo informácií. Je to taká ideálna dĺžka naozaj, lebo predsa len pri tom pozeraní otáčajú krkom. Samozrejme prídu aj ostatní, že ja to chcem vyskúšať, ten a ten povedal, že je to fajn. Také ukľudňujúce, že proste máte o čom rozprávať, lebo ľudia sú tu chorí a každý väčšinu lepšie povedať, rozpráva o chorobách a toto je také zaujímavejšie. Neviem, či by som to vedela. Či som to vedela. Tak poďme vyskúšať. Kačičky, alebo neviem, čo tady pláva. Tam po tej vode. No aké to bolo? Krásne. Vieme pomocou neho aj spúšťať rôzne kognitívne tréningy. A okuliare ich nabádajú k tomu, aby využívali mozog, aby pracovali s ním. Ako často by ste to používali? Ja by som to používal skoro stále. Lebo to je tak fantasticky dobré. Z Nových Zámkov Drahu Dobrovičová, televízia Joj.